ako nastavovať hranice bez kriku, alebo praktický návod pre rodičov, ktorí chcú viesť a nie zlomiť. Väčšina rodičov nekričí preto, že by boli zlí. Kričí preto, že nepozná iný funkčný nástroj, keď už dieťa nepočúva. Dobrou správou je, že hranice sa dajú nastavovať pokojne, pevne a bez kriku. A dieťa ich paradoxne rešpektuje viac, nie menej. Tento článok nie je o jemnej výchove bez hraníc. Je o tichej autorite, ktorú dieťa cíti, aj keď rodič nezdvihne hlas. Prejdime k tomu, čo sú hranice a čo nie sú. Hranice nie sú krikom, trestom zo zlosti, vyhrážky napríklad, počkaj, keď príde otec, a nekonečné vysvetľovanie v emócii. Dobre nastavenými hranicami sú jasné pravidlá, pokojná dôslednosť, predvídateľné následky a stabilita, ktoré dieťaťu dáva pocit bezpečia. Dieťa nepotrebuje kričiaceho rodiča. Potrebuje pevný rámec, v ktorom sa môže pohybovať. Poďme si vysvetliť, prečo krik nefunguje, aj keď má krátkodobý efekt. Krik funguje len okamžite, ale ničí dlhodobo. Keď rodič kričí, tak dieťa sa učí reagovať na emóciu, nie na pravidlo. Rešpekt sa mení na strach alebo odpor a hranice prestávajú byť vnútorné a stávajú sa len reakciou na hlas. Výsledkom je poslušnosť len keď hrozí výbuch alebo vzdor, otupenosť a ignorovanie. Základným princípom je najprv ty, až potom dieťa. Ak chceš nastavovať hranice bez kriku, musíš mať najskôr nastavené hranice v sebe. Polož si otázky, ako viem presne, čo chcem a čo nie. Hovorím to vždy rovnako? Dodržím dôsledok, aj keď sa mi nechce? Ak rodič si nie je istý, dieťa to vycíti okamžite. Pokoj nie je slabosť. Pokoj je istota. Prejdime k 5 krokom, ako nastavovať hranice pokojne a efektívne. Prvým krokom je hovor krátko a jasne. Žiadne prednášky, žiadne moralizovanie. Nehovor. Koľkokrát ti mám hovoriť, že ale zmeň to napríklad na teraz je čas vypnúť tablet. Jedna veta. Pevná. Pokojná. Druhým krokom je neopakovať sa viac než raz. Opakovanie učí dieťa, že nemusí reagovať hneď. Správnym postupom je pripomenutie pravidla, po ktorom nasleduje krátke varovanie a nakoniec pripomenutie dôsledku. Bez emócie a bez kriku. Tretím krokom je, ak treba, dôsledok, ktorý musí byť istý, nie tvrdý. Dieťa sa neučí z kriku, učí sa z predvídateľnosti. Napríklad, ak teraz neodložíš hračku, zajtra ju nebudeš mať. A bude to naozaj platiť. Jednorazovo to bolí, ale dlhodobo to prináša pokoj. Štvrtým krokom je uznanie emócie dieťaťa, ale nie jeho správanie. Veľmi dôležité rozlíšenie, ako to dať najavo, je správnou reakciou. Napríklad povedať, vidím, že si nahnevaný, ale nie, môžeš kričať a byť, lebo si nahnevaný. Uznávame pocity, ale neustupujeme z pevne nastavených hraníc. 5. krokom je byť skalou a nie vlnou. Vlna reaguje. Skala stojí. Dieťa sa môže hnevať, plakať a protestovať, ale ty musíš zachovať pokoj, nemeniť pravidlá a neospravedlňovať nastavené hranice. To je skutočná autorita rodiča. Časté chyby rodičov a prečo nefungujú sú zmeny pravidiel podľa nálady, ústupky, ako napríklad len dnes. A dieťa bude predpokladať, že zajtra zase, hranice vysvetľované v afekte a krik namiesto systému. Dieťa nepotrebuje dokonalého rodiča, potrebuje konzistentného rodiča. Čo sa stane, keď hranice nastavíš správne? Počase si rodičia všimnú menej konfliktov, kratšie emočné výbuchy, viac rešpektu a pokojnejšiu domácnosť. Nie preto, že ste dieťa zlomili, ale preto, že ste mu dali jasnú mapu sveta a správne nastavený morálny kompas. Záverečné slovo pre rodičov.
Krik je signál, že rodič už nemá nástroje. Nastavené hranice bez kriku sú znakom, že rodič vedie. Nie je to o dokonalosti. Je to o pokojnej sile, ktorá drží smer. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.